Tá skalná tie plesová, momentálne sme v Domnickom sedle. A niekde sem by sme mali začať stúpať. Chata. No. Musí byť rýchlejšie, bo sa minie veľa filmu. No ale s týmto festival horských filmov nevyhráme, Jaro. Nie. A je to nechoď. Ty si začal elegantne zbaviť veľkej kamery. Slnko doprava, jasné? Vstúpame posledných 60 metrov. Tak Vladko, ešte raz gratulujem. Ja sa toto obliekam. Takže dneska počasie nevyšlo. Troška hmla. Vyšlo zatiaľ, nepočasie. Čakáme, hádam, do hodinky vyleze. No hej, a tu jasno. Hore peklo. Lomničák, pále hmle.